Uplynulý rok bol skúškou trpezlivosti aj pre súkromnú základnú umeleckú školu pod Vimbargom 1 v Bardejove. Prezenčnú výučbu striedala dištančná, umenie sa uzamklo do online priestoru. Postupné uvoľňovanie opatrení a návrat ku svojim koníčkom privítali nielen žiaci, ale aj pedagógovia. Pre umelecké školstvo je to o dosť náročnejšie, lebo vyučovať nejaký hudobný nástroj, kde tá odozva z druhej strany je niekoľkosekundová, dvoj, trojsekundová, sklz tam je. Je to náročné niečo vysvetľovať, držanie nástroja, držanie rúk, hej, postoje a takéto veci. Tanečníci to mali obrovsky náročné a takisto, pretože buď posielali videa, alebo robili napriamo. Ale to priame, no nie je to nikdy to, ako to bežné vyučovanie. Tradičný jarný program pre širokú verejnosť tento rok opäť zorganizovať nemohli, no za to pripravili adekvátnu náhradu v podobe online hudobného podujatia. V ňom odprezentovali tvorbu, na ktorej pracovali doma. Je to nejaké zrkadlo toho, čo nám tá pandémia doniesla a čo nám odobrala. Hej, takže samozrejme sú tam aj nejaké chyby, pretože ten program sme natáčali hneď, jak sa situácia zlepšila. Hneď nasledujúci týždeň sme robili nahrávku, takže nebol čas na odstraňovanie chýb, na nejaké ujasňovanie, držanie tela a takéto veci. Kto bude mať nejaké bystré oko, tak to zistí, že aha, tak to držanie tela asi je následok toho, hej, že nie je to možné nejak fyzicky zvládnuť, hej, cez telefón alebo cez počítač. Súkromná základná umelecká škola má za sebou už 16 rokov poctivej tvorivej činnosti. Od samého začiatku ponúka na výber z odborov, ako sú tanečný, hudobný, výtvarný a literárno-dramatický. Svoje brány otvára pre nováčikov aj tento rok. Prihlášky si rodičia môžu nájsť na našej facebookovej alebo našej webovej stránke, kde tá prihláška sa vytvorí online, otvorí sa im, vypíšu všetky údaje, ktoré sú potrebné a my na základe toho, že nám sa tá prihláška ukáže, dáme ďalšie pokyny a rozhodnutie samozrejme. Deadline na podanie prihlášok je pre všetky odbory rovnaký. Uzávierka bude koncom júna.